Je útorok 21. máj, pripravili sme aktuálne správy v slovenskom jazyku. V centre Nového Sadu sa dnes konala slávnostná promócia nových príslušníkov ministerstva vnútra a tiež vyhlásili najlepších žiakov strediska pre základný policajný výcvik v Sriemskej Kamenici. Spolu s nimi mali promóciu aj príslušníci záchranných hasičských jednotiek, ako aj diplomovaní študenti kriminalisticko-policajnej univerzity. Na promócii prezident Alexander Vučić avizoval, že bezpečnostné zložky si lepšie svietia na kriminálnikov a narkodílerov v tomto meste. Dodal, že dnešnou slávnosťou chce štát ukázať občanom odhodlanosť ochrániť budúcnosť všetkých nás. Silnejšia polícia neznamená väčšiu represiu, ale väčšiu istotu, bezpečnosť občanov a istejšiu budúcnosť. Policajtom prisľúbil väčšie platy a najmodernejšie vybavenie, aby mohli úspešne bojovať s terorizmom, kriminalitou a všetkými prejavmi zločinov. V médiách v našej krajine sa v posledných dňoch špekulovalo, že sa v blízkom období zvýši cena elektrickej energie. Hovorilo sa o tom pred príchodom misie Medzinárodného menového fondu do Belehradu. Analýza energetickej spoločnosti ukazuje, že by reálna cena elektriny pre domácnosti v Srbsku mala byť vyššia až o 49% bez rôznych štátnych subvencií. K zvýšeniu ceny elektriny však nepríde, čo potvrdil aj minister financií Siniša Mali. Občania sa nemusia trápiť, lebo cena elektriny nebude zvýšená. Počas zasadnutia s delegáciou Medzinárodného menového fondu sme to jasne uzavreli, uviedol Mali. Minister poverený technologickým rozvojom Nenad Popovič otvoril medzinárodný veľtrh techniky v Belehrade, ktorý v následujúcich troch dňoch zhromaždí vyše 600 domácich a zahraničných vystavovateľov a účastníkov z vyše 30 krajín. V otváracom prejave minister Popovič uviedol, že naša krajina dnes potrebuje digitálny priemysel, aby sa mohla hospodársky rozvíjať. Srbsko má veľkú šancu v rozvíjaní malých a stredných podnikov s inovačnou a digitálnou zložkou. Akcia organizovaného zbierania prázdnych obalov od pesticídov od individuálnych poľnohospodárov v Staropazovskej obci sa bude konať vo štvrtok 23. mája. Zberné kamióny o 8. hodine budú zaparkované v centre Surduku od 9.15, v Belegiši od 10.30 v Starých Bánovciach, v čase od 12. do 13.30 budú kamióny vo Vojke pred budovou Červeného kríža, v Starej Pazove to bude v čase od 14. do 16. hodiny pri Dobytčom trhu a ešte v Golubinciach budú zbierať prázdne obaly od 16.30. Pravidelným separovaním, zbieraním a odvozom týchto obalov prispievajú občania k ochrane životného prostredia. Obaly pred odovzdaním je potrebné premyť čistou vodou aspoň 3-krát. Túto akciu už 5. rok organizuje Združenie zahraničných výrobcov prípravkov na ochranu rastlín v Srbsku, ďalej prevádzkovatelia likvidácie odpadov z obalov Sekopak, Poľnohospodárska odborná služba Sriemska Mitrovica, a to všetko s podporou obce Stará Pazova. Jeden z najväčších zberateľov komiksov v Srbsku, Vladimír Topolovačky, predstaví svoju antológiu komiksov zajtra v priestoroch Staropazovskej národnej knižnice Dositeja Obradoviťa. Začiatok podujatia je naplánovaný na 18. hodinu. Doteraz zberateľ uverejnil svoje bohatstvo v 4 edíciách, a to v roku 2011 vyšli prvé dve a v roku 2018 ďalšie dve. Zaujímavosťou je, že tento milovník komiksov je Staropazovčanom dobre známy ako vedúci oddelenia Trezora pre verejné platby. Od 17. mája až do 25. prebieha v Starej Pazove 56. ročník Festivalu ochotníckych divadiel Vojvodiny. Na programe je v stredu hra Popanštená kotrba v prevedení hercov z Uzdínu, vo štvrtok hra Kategorická požiadavka, ktorú zahrajú ochotníci z Kovinu, a posledný deň v piatok sa divákom predstavia Staropazovčania s hrou Diablov čardáš. Predstavenia začínajú o 20. hodine a vstup je voľný. Výkony hercov sleduje a hodnotí trojčlená odborná porota z Nového Sadu v zložení Vera Chrťanová-Ostojičová, herečka divadla mladých, Filip Markovinovič, divadelný, filmový a televízny režisér, a Katarína Todorovičová, dramaturgička a asistentka na Akadémii umenia. Aj počas tohto festivalu sa každý večer po predstavení konajú rozhovory poroty s hereckým kolektívom. Organizátormi festivalu, ktorý sa koná pod záštitou obce Stará Pazova, sú Zväz ochotníkov obce Stará Pazova, Stredisko pre kultúru Stará Pazova a Zväz umeleckej tvorby ochotníkov Vojvodiny.
stredu opäť rovnaká prognóza, polooblačno podľa meteorológov, pred obedom s možným dažďom, po obede so slabým dažďom. Denné teploty od 13 do 22 stupňov, mierny vietor z juhozápadu. Správa od meteorológov uzavrela dnešný spravodajský blok. Ďakujeme, že ste boli s nami a pekný deň.